Teraz sa spájame s Ondrejom Farkašom, podpredsedom Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dnes sa budeme rozprávať o sonde Kozmos 482. Neúspešnej, no mimoriadne zaujímavej misii, ktorú Sovietsky zväz vypustil v roku 1972. Táto sonda mala pôvodne pristáť na Venuši, no po zlyhaní raketového stupňa uviazla na vysoko eliptickej orbite okolo Zeme. A tam vo výške od 210 do 9800 kilometrov vydržala neuveriteľných 53 rokov, až kým pred niekoľkými dňami zanikla v atmosfére. Môžeme si prosím priblížiť, čo to bola sonda Kozmos 482 a aký bol jej pôvodný cieľ v rámci sovietskeho vesmírneho programu? Čo sa týka tejto sondy, tak naozaj mala štart 31. marca 1972. Celková váha systému, ktorý sa mal dostať na Venušu, bola niekde okolo 1,1 tony, pričom tá pristávacia kapsula, ktorá teda mala pristáť na Venuši, mala niekde okolo 495 kilogramov. Treba povedať, že to bola vlastne sestra v rámci misie Venera 8, ktorá vlastne štartovala 4 dní pred touto misiou. To znamená, že vlastne Sovieti naozaj nechceli nič nechať na náhodu a tie sondy vypustili v rámci 4 dní rovno 2. Mala priletieť rýchlosťou okolo 11 km za sekundu, spomaliť o atmosféru Venuše, ktorá je nesmierne hustá, na nejakých cca 250 metrov za sekundu. Následne sa mal vysunúť padák a tento padák, čo je naozaj veľmi zaujímavé, táto sonda vážila pol tony, teda 500 kilogramov, a ten padák mal priemer iba 2,5, teda mal vlastne plochu iba 2,5 metra štvorcového, čo je naozaj veľmi máličko, ale vzhľadom na to, že tá hustota atmosféry na Venuši je niekde okolo 95 násobku zemskej hustoty, tak vlastne stačil naozaj maličký padák na to, aby sme dokázali na Venuši pristáť. Na palube boli bežné veci, ako je snímač teploty, tlaku, hustoty, nejaké akcelerometre, výškomery, spektrometre, analyzátory rôznych plynov a dokonca tam boli aj fotometer, ktorý vlastne mal zistiť, či by prípadne bolo možné na tejto planéte niečo aj vyfotiť, no a samozrejme nejaké rádiové zariadenia, ktorými tá sonda so Zemou komunikovala. Čo spôsobilo, že sa sonda nedostala k svojmu cieľu a skončila takto na orbite okolo Zeme? Toto je veľmi zaujímavá vec, že vlastne táto sonda sa dostala na tzv. Parkovaciu orbitu, čo je vlastne nízka orbita Zeme, niekde okolo 200 kilometrov. Následne sa vlastne rozdelila na 4 kusy, pričom 2 kusy v priebehu pár hodín zhoreli v atmosfére a tie zvyšné 2, čo bol vlastne blok D, čo je ako keby taký druhý stupeň, ktorý mal vlastne katapultovať tzv. Únikovou rýchlosťou túto sondu na Venušu. Nastal aj nejaký zážih, ktorý však nebol dostatočne dlhý a dostatočne výkonný na to, aby vlastne túto sondu dostal na tzv. Únikovú rýchlosť, čo je okolo 11-12 km za sekundu. A tým pádom sa vlastne oba tieto objekty dostali na tzv. Eliptickú dráhu. To znamená, že tá dráha, keď si ju predstavíme, že máme Zem, tak ona bola naozaj takáto veľmi ploská. To znamená, že tá sonda obiehala, že v najbližšom bode, to znamená v tom perigeu, bola niekde okolo 200 km nad Zemou, čo je naozaj veľmi málinko, ale v tom apogeu, čo je ako keby ten najvzdialenejší bod, bola až 9800 km. To znamená, že tá trajektória bola taká veľmi neštandardná, je to vlastne taká veľmi úzka eliptická dráha. Ešte je zaujímavé, že vlastne ten blok D, čo je ako keby ten stupeň, ktorý ju mal vyniesť, tak ten približne o 10 rokov zhorel v atmosfére. Prečo bola táto sonda niektorými považovaná za potenciálne nebezpečnú pri vstupe do atmosféry? To je kvôli tomu, že bola vlastne vybavená a pripravená na to, aby dokázala preletieť nesmierne hustou atmosférou Venuše, ktorá teda, ako som povedal, je približne 100-násobne hustejšia ako tá zemská. Bola schopná odolať preťaženiu až 300G, čo je úplne obrovské preťaženie. To je preťaženie, ktoré je vlastne 300-násobok hmotnosti tej sondy. To znamená, že musela vydržať preťaženie okolo 150 tón.
To znamená, že bola veľmi vysoká pravdepodobnosť, a to sa asi aj stalo, že napriek tomu, že pri tom vstupe do tej zemskej atmosféry asi neletela tak, ako mala, a rôzne rotovala, je vysoká pravdepodobnosť, že veľká časť tejto sondy ostala zachovaná. Je celkom možné, že dopadla akože naozaj prakticky neporušená, aj keď teda pri tom dopade sa rozhodne poškodila, pretože dopadala rýchlosťou niekde okolo 250 km za hodinu. V akej fáze vesmírnych pretekov sa tento štart vtedy pred tými 53 rokmi odohral a čo mal vlastne dokázať? Toto je tiež veľmi zaujímavá vec, že bola to tzv. Druhá fáza vesmírnych pretekov medzi Spojenými štátmi a Sovietským zväzom, kedy vlastne Američania už mali za sebou pristátie na mesiaci s ľudskou posádkou a Rusi samozrejme nič nechceli nechať na náhodu a chceli teda robiť výskum ďalších planet, ktoré sa nachádzajú v našej slnečnej sústave. A treba povedať, že v tomto majú prvenstvo. Oni vlastne prví pristali na tej Venuši s misiou Venera 7, ktorá bola tá predošla. A vlastne táto misia Venera 8, vzhľadom na to, že mali ako keby dve tie sondy, tak s tou jednou pristáli a s touto druhou Cosmos 482 nepristáli. Je tam ešte taký veľmi zaujímavý fun fact, že oni vlastne, alebo teda zaujímavý fakt, že ona sa volala tá misia Cosmos 482, ale keď zistili, že sa nachádza iba na tej orbite okolo Zeme a nikdy sa nedostane mimo orbity Zeme, tak ju premenovali iba na Kozmos. Lebo vlastne všetky sondy, ktoré lietali okolo Zeme, sa volali iba Kozmos. Vieme prosím už povedať, kde presne nakoniec zanikla a čo sa s jej troskami stalo? Čo sa stalo s troskami, tak to zatiaľ úplne presne nevieme. Je vysoká pravdepodobnosť, že naozaj veľká časť tej družice potom, ako preletela atmosférou, a určite to musela byť krásna podívaná, ako by povedali naši bratia Česi. A teda určite za ňou bol veľká ohnivá guľa. Nevieme teda zatiaľ úplne presne, čo sa s ňou stalo. To sa bude samozrejme zistovať. Určite sa ju pokúsime nejakým spôsobom nájsť. Vzhľadom na to, že mala takúto neštandardnú eliptickú dráhu, tak sa aj veľmi ťažko predikuje, kam vlastne dopadla. Ale podľa Roskosmos dopadla 10. mája v oblasti Indického oceánu, západne od mesta Jakarta, ktoré sa nachádza v Indonézii. Ale ten stav uvidíme. Možno, že sa ju ani nepodarí vlastne vyloviť. To je ako keby sme hľadali ihlu v kope sena. Tých 500 kg zase nie je až tak veľa. Aké poučenia si môžeme zobrať z príbehu Kozmosu 482 pre dnešný svet, ktorý je plný satelitov, sond, ale aj vesmírneho odpadu? Tu je veľmi dôležité povedať, že mali by sme naozaj veľmi intenzívne pracovať na tom, a teda už na tom aj pracujeme, aj European Space Agency, teda Európska vesmírna agentúra, pracuje na tom, že všetky družice, ktoré sa vypustia, tak musia následne byť schopné deorbitácie aktívnej. To znamená, že nielen, že ju ako keby atmosféra pritiahne, ale teda spomalí a pritiahne následne gravitácia k Zemi, ale musí tam byť nejaký aktívny prvok, ktorý dokáže zabezpečiť to, že sa vlastne na tú Zem tá družica deorbituje, alebo sa teda z tej nízkej orbity na tú Zem dostane. Aktuálne máme na orbite okolo 10 000 satelitov, z čoho 8 000 je na tzv. Nízkej orbite. To je niekde alebo okolo 400 až 500 kilometrov. Odhaduje sa, že do konca tejto dekády, to znamená, že do 2030, je pravdepodobné, že tých satelitov podľa plánov môže byť úplne pokojne 100 000. To znamená, že musíme naozaj silno pracovať na tom, aby sme dokázali tie satelity deorbitovať a najmä skúmať aj ten vplyv toho, pretože každý deň sa deorbitujú približne 4 Starlinky. To znamená, že naozaj, že 4 kusy Starlinkov každý deň sa deorbitujú, lebo už sa nepoužívajú, už nie sú použiteľné. Tam zhorí obrovské množstvo najmä hliníka, čo zase môže mať pravdepodobne vplyv na ozónovú vrstvu. To znamená, že ešte stále nie je dostatočné množstvo výskumov, ale minimálne musíme si dať pozor aj na to, že akým spôsobom vlastne budeme tie satelity deorbitovať, v ktorých častiach našej matičky Zem to budeme robiť a podobne. Takže v tomto naozaj sa ešte máme čo učiť. Hovorí Ondrej Farkaš, ďakujem za rozhovor a za informácie. Ďakujem veľmi pekne, pekný večer.